Program Leta v parku oživila košická kapela Kontakt. Trojica si zahrala Unplugged v Pape. Kapelu tvoria dve speváčky Soňa a Lucia, ktoré zároveň hrajú na gitarách, perkusionista Rado a gitarista Igor. Spoznali sa na umeleckej škole, ktorú všetci navštevovali. V podstate najprv sme sa spoznali my s Luckou a boli sme ako keby duo a hrávali sme si len tak pre seba. Hej, skúšali sme nejaké pesničky, že ti to vôbec ide dokopy a že ti sa vieme zohrať. A tak postupom času sme vlastne zistili, že by sme chceli tvoriť nejakú kapelu, nejaký celok. A v tom čase nám do cesty prišiel tento šarmantný mladec. Som išiel si po chodbe a počujem dva hlasy, ako spolu krásne znejú a si hovorím, že wow, že to musí mať. Tak som si to zaobstaral. Nepreháňaj. Nepreháňaj, Igor. A tak nejak som ich oslovil a potom sme začali spolu hrať a týždeň na to som dostala takú ponuku na koncert a keďže už som nechcela ísť sama, tak vlastne sme si zahrali svoj prvý spoločný koncert. Hej, a po tom koncerte prišiel ďalší a ďalší a tak sa to postupne rozbehlo. Začínali sme tak v malom, ale postupne sa to fakt akože formuje. Kapela si postupne hľadá svojich fanúšikov, ktorých stále pribúda. Kontakt koncertuje prevažne v Košiciach, no vystúpil aj na viacerých lokálnych festivaloch. Kapela hrá prevažne pop country, prespievala tiež známe skladby od Eda Sheerana či Jany Kirchner. Má však aj vlastné piesne, ktoré by chcela využiť pri tvorbe albumu. Snažíme sa nahrávať nové pesničky a niečo spolu formovať. Postupne a pomaly. A veríme, že vznikne nejaký album v budúcnosti. Máme teraz zvyšok leta, už máme celkom nabitý koncertami. A napríklad 31. budeme hrať pred Noc a deň, alebo 25. a 26. teraz tu na v Košiciach. Do areálu kasárny Kultúrparku prišli aj tentokrát desiatky ľudí. Pochvaľovali si prostredie, atmosféru aj samotnú kapelu. Som sa perfektne zabavila a budem rada, keď sa to zopakuje a príde tu ďalej mladých ľudí, ktorí sa budú môcť reprezentovať. Na tejto akcii som prvýkrát, veľmi sa mi tu páči a určite prídem na nejaké ďalšie podujatia. Kapelku som spoznala minulý rok na Use the City festivale. Bola som ich podporiť aj tento rok. Veľmi sa mi páčili a rozhodla som sa zobrať to na aj kamošku, aby si trochu vypočula aj mladých ľudí, ktorí sa snažia trošku prejaviť sa. Ja si myslím, že je to hlavne pre tých mladých ľudí, keďže je to kultúrne centrum a som rád takejto príjemnej večernej atmosfére. Milujem celú túto atmosféru a celé to leto chodia na všetky akcie, ktoré je možné vidieť. Prvýkrát sme teraz tu prišli a rovno sme trafili na peknú mladú kapelku a sa mi páči, čo sa mi páči hlavne, že hrajú vlastné pesničky. To, na to treba mať odvahu, silu aj páru a oni to dávajú veľmi pekne. A držíme palce, budeme ich podporovať, keď niekde prídu, pôjdu aj iné kapelky, tak sa poďme pozrieť. V Kultúrparku som vlastne poprvýkrát na koncerte a som veľmi milo prekvapená, pretože tá skupina je naozaj profesionálna, takže som rada, že som sem prišla. Leto v parku koncom augusta prinesie aj Bažant kinematograf. Vychutnáte si tak premietanie filmov Pod holým nebom.